čo je to kombucha, k čomu slúži a tak ďalej. Takže v prvom rade kombucha je čierny, zelený alebo biely čaj. Skoby je táto huba. Ja mám na nej čierne bodky, lebo mám čierny čaj. A neprecedil som ho. Z vrchu je takáto bledá, lebo to je nová huba. A zo spodu je stará. A predtým som mal biely čaj, takže biely povlak. Táto huba, skoby, kultúra baktérií vlastne, sa dá do čierneho čaju s cukrom. Ja dávam 20 g čierneho čaju a 200 g cukru. Nechám 20 až 30 minút lúhovať čaj. Nech je poriadne silný. Potom sa do ňoho vloží skoby. Nechá sa 4 až 12 dní odstať. Tá skoby ten čaj sfermentuje. Papá ten cukor a vytvorí z toho probiotický nápoj. Je veľmi zdravý, lebo obsahuje probiotika. Pomáha pri črevných problémoch, zápaloch, alergiách a všetkom možnom. Hotová kombucha chutí ako ľadový čaj. A za každým, keď vytvárate novú kombuchu, tak sa vám pridá nová vrstva skoby. No tiež tu mám Tibi kryštáliky, čo je niečo podobné. Chcete sa dozvedieť niečo aj o tom?